klikanie v kolene, blokáda pri schodoch, pichavá bolesť. Možno je to meniskus. Meniskus je tlmič a stabilizátor vášho kolena. Rozkladá záťaž, chráni chrupavku, drží klop stabilný pri každom kroku. Keď sa natrhne, koleno to dá vedieť. Bolesťou pri otočení nohy alebo drepe, pocitom blokády, kedy sa koleno odmietne ohnúť alebo vystrieť, opuchom po záťaži, klikaním pri pohybe. Roky sa poškodené menisky riešili tak, že sa odstránili. Dnes vieme, že meniskus má v kolene zásadnú úlohu a jeho strata vedie k rýchlejšiemu opotrebovaniu chrupavky a artróze. Preto je našou prioritou meniskus zachrániť, kedykoľvek je to možné. Riešením je zašitie menisku. Operáciu robíme artroskopicky cez malé pichy a zavedieme do kolena kameru a špeciálne nástroje. Natrhnutú časť menisku presne zošijeme tak, aby sa mohla prirodzene zahojiť. Pre vás to znamená zachovaný tlmič v kolene, ochranu chrupavky do budúcna, menšie riziko skorej artrózy a návrat k pohybu, na ktorý ste boli zvyknutí. Kľúčom je včasná diagnostika. Magnetická rezonancia nám presne ukáže, kde a ako je meniskus poškodený a či je vhodný na zašitie alebo si vyžaduje iné riešenie. Čím skôr prídete, tým väčšia je šanca, že váš meniskus zachránime. Ak vás trápi koleno po úraze alebo dlhodobo, nečakajte, kým sa problém zhorší. Objednajte sa na konzultáciu v klinike ortopedika a zistíme, či je vaše koleno vhodným kandidátom na zašitie menisku.